Vítam vás všetkých u ďalšej zo série prednášok s názvom Otazníky života. A dneska sa vám posnažím odpovedať na otázku o tom, či je možné žiť navždy a ak áno, tak za akých podmienok je to možné. Vo svete fantázie, superhrdinovských komiksov a obzvlášť v dnešnej literatúre pre mládež sa často hovorí o nesmrteľnom živote. Zároveň aj z histórie vieme, že už od nepamätí sa ľudia snažili nájsť recept na elixír života a s ním súvisiacu večnú mladosť a nesmrteľnosť. A tak sa vás chcem spýtať, ako je to u vás? Chceli by ste byť nesmrteľní? Za akých okolností by táto ponuka bola pre vás zaujímavá? A pre mňa osobne, ja by som chcela žiť život večný alebo nesmrteľný len v prípade, že by to bolo dokonalé. Bola by tam harmónia, bol by tam kľud, nič zlé by sa mi nedialo. Avšak, čo ak jediná podmienka nesmrteľnosti by bola žiť v realite tohto sveta tak, ako ho dnes poznáme a zažívame? Brali by ste to? Ja osobne, ako prirodzený idealista, by som nechcela na veky žiť v bolesti, smútku, v pokazených vzťahoch a v nespravodlivosti. No a čo keby som vám povedala, že poznám práve to tajomstvo nesmrteľnosti tak, aby človek žil v zdraví, v láske, v radosti a úcte? Myslím si, že o tom by už stálo za to hovoriť. Na úvod by som začala krátkym popisom jednej skutočnej udalosti. Pred niekoľkými rokmi v meste El Salvador prebiehala kľudná sobota, ktorá bola bežná ako tie iné predtým. Ale zrazu sa začala náhle chvieť zem. Silné otrasy vyslali nárazové vlny po celom meste. Administratívne budovy, nemocnice, kostoly sa zrazu zrútili k zemi ako krabičky od kariet a všetko sa zničilo. Toto zemetrasenie zabilo na mieste takmer 3000 ľudí. Zároveň sa tisíce ďalších ocitli bez domova a v krízovej situácii. Záchranári a dobrovoľníci, ktorí boli vyslaní na toto miesto, neprestajne pracovali dňom a nocou na to, aby našli čo najviac obetí. Avšak našli iba pár preživších. Po 4 dňoch tohto intenzívneho hľadania si zrazu jeden zo záchranárov všimol, že pod sutinami trčali také z polovice ľudské ruky, ktoré sa tak jemne chveli a hýbali. No a tak následne začali hneď kopať a po niekoľkých hodinách tejto práce našli človeka, ktorý ešte bol nažive. Tak ho okamžite previedli do nemocnice a keď sa mu podarilo zotaviť sa z celej tejto katastrofy, tak novinári sa ho pýtali, ako je možné, že ste prežili 4 dní bez jedla, bez vody a zranení? A to jediné, čo on im na to bol schopný povedať, bolo, viete, ja som v sebe mal iba tú túžbu, že som chcel žiť. Stále som si opakoval, budem teraz dýchať minútu za minútou. Pomoc je už na ceste. A ten inštinkt, ktorý tento muž prežíval alebo mal, je inštinkt, ktorý ako ľudstvo máme všetci spoločný. Nech sme v akejkoľvek krízovej situácii, všetci chceme žiť a prežiť. V momente, kedy sú práve ľudské životy ohrozené, či už je to pri prírodných katastrofách alebo iných nešťastiach, tak ľudia sú okrem svojho vlastného inštinktu prežitia ochotní urobiť maximum, aby vlastne zachránili aj životy druhých ľudí. A to často za nasadenia vlastného života. Len si spomeňme na nedávne zemetrasenie v Turecku a v Sýrii. Povolaní záchranári a humanitárni pracovníci si veľmi dobre uvedomovali, že nasadzujú svoje vlastné životy, takže snažili sa vždycky dbať o vlastné bezpečie prioritne, aby mohli zachrániť druhých, ale nikdy nevedeli, či sa v ten deň vrátia domov živí a v bezpečí. Na predchádzajúcej prednáške vám kolega predstavil osobnosť Ježiša Krista a jeho vplyv na naše dejiny. On bol hlavným aktérom celého záchranného plánu spasenia ľudstva. A teda vlastne aj on je jedným z takých hrdinov, ktorý doslova nasadil a obetoval svoj vlastný život. Prečo ale ku tomu muselo dôjsť? Potrebujeme ako ľudstvo takéhoto superhrdinu? Nasledujúci biblický verš z epištoly Rimanom jasne píše:
lebo odplatou za hriech je smrť. A teda jednoducho povedané, hriech je niečo jedovaté, je to niečo smrtiace. No ale prečo je hriech považovaný za smrtiaci? U proroka Izaiáša sa píše, že sú to naše viny, sú to vaše viny, čo sa stali prekážkou medzi vami a vašim Bohom. A teda Biblia hovorí týmto spôsobom, že Boh nás oddeluje od zdroja všetkého života. Oddeluje nás od samotného Boha, ktorý nás stvoril. Zdrojom všetkého života je Boh. A keď prví obyvatelia tejto zeme, Adam s Evou, zhrešili, stali sa smrteľnými a neskôr zomreli. Epištola Rimanom to v 5. kapitole popisuje nasledovne. Cez jedného človeka vošiel do sveta hriech a cez hriech smrť. Takto prešla smrť na všetkých ľudí, pretože všetci zhrešili. Dôsledky Adámovho a Evinho rozhodnutia nedôverovať v Bohu v rajskej záhrade vyústili v následky, ktoré si nesieme my všetci. A teda rozhodnutie ich dvoch spôsobilo, že na tento svet prenikol hriech. A možno sa vám v hlave myhá taká otázka, že naozaj nie je ani jedného človeka, ktorý by na tejto zemi zvládol žiť život bez hriechu? Veď sa pozrime na matku Terezu, na Gandhiho, na Martina Luthera Kinga. To sú osobnosti, ktoré urobili toľko dobra na tejto zemi. Isto by mohli byť považovaní za dobrých. No ale Biblia jednoznačne hovorí v Rimanom 3. kapitole, že všetci zhrešili a preto nemajú slávu Božiu. Okrem toho sa o pár veršov ďalej taktiež píše, že niet spravodlivého, niet ani jedného, niet rozumného, niet nikoho, kto by hľadal Boha. Všetci sa odvrátili a niet nikoho, kto by robil dobro. Niet ani jedného. A teda podľa týchto biblických veršov sa nenachádza nikto, kto by bol bez hriechu, a teda v dokonalom spojení s Bohom, zdrojom nášho života. A keďže odpojenie sa od zdroja znamená smrť, každý z nás sa potrebuje zachrániť pred večnou smrťou. Dovoľte mi povedať ešte jedno prirovnanie. Človek, ktorý má smrteľnú chorobu, ale nevie o nej, tak vieme, že nevyhľadá lekárskú pomoc. No a keďže o tej chorobe nevie, tak aj tak zomrie. V tomto prípade nevedomosť človeka o tejto chorobe ho nezachráni pred následkami samotnej choroby. A podobne je to aj so stavom každého z nás. Je preto dôležité, aby sme spoznali svoj stav. Či už ten lepší, alebo ten zlý. A chcem dodať ešte jednu vec, že ono poznanie tohto hriešného stavu nás nemá teraz priviesť do nejakého paralizovaného stavu hriechu, stavu strachu, beznádeje a úzkosti. Ono, ak sa stretneme v realite s lekárom, tak okrem toho, že nám popíše nejakú chorobu, čo nám presne je, tak zároveň nás domov pošle aj s návodom, že čo môžeme robiť, aby sme sa z tej choroby dostali. A tak existuje nejaké riešenie alebo nejaká možnosť, ako sa zbaviť hriechu v našich životoch? V Rimanom 6. kapitole sa píše nasledovne. Lebo mzdou za hriech je smrť, a darom Božej milosti je večný život v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Ja som vám pred malou chvíľkou čítala tento verš s dôrazom na následok hriechu. Teraz sa chcem zamerať na to riešenie. V tej druhej polovici verša môžete vidieť, že Boh pripravil východisko. A z jeho milosti môžeme získať večný život skrze Ježiša Krista. Ako ste si mohli už všimnúť, ten predchádzajúci verš nám jasne definuje spasenie ako dar. A akým spôsobom získavame dary? Dar nám väčšinou dá niekto slobodne a bez nároku na odmenu. Je to taký prejav vďaky, ocenenia, prípadne náklonnosť voči druhej osobe. A rovnako je to aj so spasením. Niekto nám ho dáva dobrovoľne, bez nároku na odmenu. Teda sme si ho nezaslúžili a ani si ho nemôžeme zaslúžiť svojimi dobrými skutkami. Nemôžeme si ho ani za žiadnu cenu kúpiť. A mnoho ľudí si práve myslí, že odpustenie a večný život si môžeme zaslúžiť iba výmenou za nejaké dobré skutky. Niektorí dokonca hľadajú Božiu priazeň tým, že si sami fyzicky ubližujú.
Iní sa zase tlčú a bičujú remienkami alebo reťazami, prípadne si telo prebodávajú ostrými hákmi. Ďalší si myslia, že kráčaním bosí po žeravom uhli vo svojom živote nájdu duchovné skúsenosti alebo seba zdokonalenie. Iní si zase myslia, že získajú zásluhy v nejakom tom budúcom živote, ak teraz postavia chrámy alebo budú sítiť mníchov, respektíve svätých mužov. No a pre niektorých je takým tým najistejším spôsobom, ako získať Božiu priazeň, púť na posvätné miesto alebo smrť pri obrane viery. No a z týchto predchádzajúcich spôsobov, ktoré som vám popísala, je zrejmé, že náboženstvo mnohých ľudí je náboženstvom skutkov. Dúfajú, že sa im podarí dobrými činmi prevážiť tie zlé. A rovnako je to aj u mnohých kresťanov. Síce nevedome, ale predsa to robia. Navštevujú kostoly, dávajú peniaze do zbierok a riadia sa biblickým zlatým pravidlom v domnienke, že si takto získajú Božiu priazeň a tak si zaslúžia večný život. Je to ale naozaj možné? Môže človek nejakým spôsobom, či už fyzickým sebatrestaním, duševným utrpením, či skutkami láskavosti, naozaj podplatiť Boha, aby im dal odpustenie a večný život? Apoštol Pavol v liste Efezanom hovorí: veď ste spasení milosťou skrze vieru. A to nie je z vás, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nikto nevystatoval. Nemôžeme sa zachrániť svojimi vlastnými skutkami. Pokiaľ chceme získať večný život, musíme sa vyslovene spoliehať na Božiu milosť, na jeho lásku a priazeň, ktorú nám zadarmo dáva. A zase je tu na mieste otázka, že prečo by sa tak mocný a veľký Boh, ktorý vládne celému vesmíru, mal zaujímať o ľudí na tejto malej planete? Odpoveď nájdeme u učeníka Jána. On, ktorý hovorí: Boh je láska. Niektorí z vás ste rodičia. A veľmi dobre viete, aké to je, keď vám ochorie malé dieťa a zrazu začne uprostred noci plakať. Vyskúšate všetko možné, aby ste utišili jeho plač, no ale niekedy sa stane, že nič nepomáha. A tak vyskúšate všetky dobré rady od vašich priateľov, od rodiny, hľadáte na internete, snažíte sa to bábätko tíšiť, ale ono stále plače. A tak sa vás teraz spýtam. Bez ohľadu na to, ako budete unavení a bez ohľadu na to, ako dlho je dieťa choré, napadlo vás alebo napadne vás, že by ste dali dieťa preč a nechali ho trpieť samotné? Nie? Prečo? Pretože je to bezbranné dieťatko a keďže je bezbranné, milujete ho o to viac, keď vidíte, ako sa kvôli jeho chorobe trpí. Doslova vy trpíte s ním. A to nám vlastne poskytuje odpoveď aj na tú otázku, že aký je Boh. Ak je Boh láska, tak je úplne logické, že Božie deti na planéte Zem, keď sa nakazili hriechom a teraz trpia bolesťou, tak Božiu lásku k nám, keď on vidí, ako trpíme, tak o to viac ju to ešte umocňuje. A preto Boha nikdy ani len nenapadlo, aby nás nechal samotných a opustil nás. Nikdy neuvažoval nad tým, že by nás tu nechal samých a nechal nás trpieť a zomrieť v dôsledku našej zbury. V 2. Petrovej sa píše: Pán nemešká so svojím prisľúbením, ako sa niektorí nazdávajú, že mešká. Ale je zhovievavý, lebo nechce, aby niekto zahynul, ale chce, aby sa všetci dali na pokánie. Bez ohľadu na to, aký máte pocit z toho, či ste dobrí alebo zlí, Boh vás miluje a chce vás zachrániť. On nechce, aby ste zahynuli. Áno, je pravda, že všetci si zaslúžime smrť. A pretože je Boh spravodlivý, musia byť požiadavky porušeného zákona naplnené. Keď sa pozrieme na naše pozemské vlády a vidíme, že oni nemôžu tolerovať bezprávie bez toho, aby čoskoro padli, tak ako by mohol Boh dovoliť, aby jeho zvrchovaný zákon bol porušovaný a neprišla by spravodlivá odplata, či aspoň nejaké následky? Hoci je Boh Bohom večnej lásky, je tiež aj Bohom spravodlivosti.
Na hore Sinaj sám seba opísal nasledujúcimi slovami. Hospodin, Hospodin, milosrdný, láskavý, zhovievavý, veľmi milostivý a verný. Preukazuje milosť tisícom, odpúšťa vinu, zločin a hriech, ale nič nenecháva nepotrestané. A tak môžeme vidieť, že Boh našiel dokonalú náhradu, ktorá zomrie miesto nás a zaplatí za naše hriechy tak, aby sme my mohli žiť. Ján, ktorý bol Ježišov milovaný učeník, to vysvetľuje takto. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nik, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Ježiš prišiel žiť na zem ako človek a čelil rovnakým problémom a pokušeniam ako každá iná ľudská bytosť. Žil však životom dokonalej poslušnosti a spojenia s Bohom. Ale nebol iba príkladom dokonalého človeka. Je tiež Bohom, ktorý nás stvoril a ktorého zákon sme porušili. Preto vzal na seba viny všetkých ľudí, ktorí kedy žili a zomrel miesto nich. A tak, ako cez jedného človeka vstúpil hriech do celého sveta, tak cez jeden spravodlivý život Ježiša Krista môže každý, kto má záujem, nájsť milosť a záchranu. Ono je to vyslovene napísané vo verši v epištole Rimanom, 5. kapitole, kde je to taká krásna paralela medzi tým, že tak ako keď Adam a Evo zhrešili, tak prišiel hriech na tento svet, tak podobne obeťou jedného spravodlivého života Ježiša Krista, tak aj my môžeme získať tú spravodlivosť. Boží vyvolený ľud, Izraeliti, boli každý deň svedkami znázornenia Božieho plánu pre padlé ľudstvo v symboloch a v obradoch. Každodenné obete mali za úlohu, aby Božiemu ľudu pripomínali príchod záchrancu, ktorý zomrie za ich hriechy a povedie ich k sebe. Keď človek zhrešil, šiel do svätyne, kde so sebou vzal obetné zviera. Následne vložil svoje ruky na hlavu zvieraťa, vyznal svoje hriechy a potom vzal nôž a zabil ho. Čo znamenalo symbolicky, že jeho hriech spôsobil smrť nevinnej obete. Tieto obete, ktoré boli prinášané do svätyne, poukazovali na nevinného baránka Božieho, ktorý zomrie namiesto nás a za naše hriechy. V Evanjeliu Jána môžeme čítať nasledovne. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. A tu vlastne môžeme jasne vidieť, že Pán Ježiš bol tým nevinným baránkom. On bol tým, o kom Biblia prorokovala. V 1. Petrovej 2. kapitole je taktiež napísané: On hriech nespáchal, ani lesť nebola v jeho ústach. A teda, aj keď Ježiš bol nevinný, tak bol bitý, bol ponižovaný a bol odsúdený k ukrižovaniu, čo je jedna z najhorších foriem popravy. On sa mohol brániť, on mohol utiecť, ale namiesto toho zostal a ochotne zomrel za vaše aj za moje hriechy. V Biblii sú zaznamenané aj okolnosti ohľadom Ježišovho ukrižovania. A sú tu zaznamenané aj slova, jedny zo slov, ktoré Ježiš vlastne povedal počas celého toho procesu zomierania. A Matúš ich zaznamenal takto. Bože môj, prečo si ma opustil? Mnohí ľudia sa domnievajú, že Ježiš zomrel na následky fyzického mučenia. Je pravdou, že Rimania boli odborníci v tom, ako mučiť človeka čo najdlhšie a čo najbolestivejšie. Avšak Pán Ježiš na kríži nevyjadruje utrpenie z fyzickej bolesti, voči ktorej ani on sám nebol imunný. Jeho slová vyjadrujú bolesť, prázdnotu a beznádej z obrovského oddelenia od Boha. On niesol na sebe všetky hriechy tohto sveta a medzi nimi boli tie moje a aj tie vaše. A preto tá bolesť, ktorú on prežíval, to bolo doslova, že mu puklo srdce, pretože prežil ten pocit beznádeje, ktorú prežívame častokrát aj my, hriešni ľudia, keď si myslíme, že sa k Bohu nemôžeme priblížiť.
Rabíni sa po Ježišovi pod krížom vysmievali nasledovnými slovami. Iných zachránil a sám seba nemôže zachrániť. A bola to pravda. Ježiš nemohol zachrániť seba a zároveň aj nás. On zaplatil cenu za stratené ľudstvo, za porušený zákon, ktorého prestúpenie so sebou nesie smrť. Bol to Boh, ktorý vydal svojho syna, aby zomrel miesto ľudí. S Ježišom teda bolo zaobchádzané tak, ako sme si to zaslúžili my, hriešni ľudia. A to všetko preto, aby s nami mohlo byť zaobchádzané tak, ako si to zaslúžil Ježiš. On bol odsúdený za naše hriechy a trpel až na smrť, aby sme my mohli mať život. Týmto spôsobom Pán Boh mohol učiniť spravodlivosti zadosť. Mohol nám dať večný život a zároveň zostať spravodlivý. Nie kvôli dobrým veciam, ktoré sme urobili my, ale kvôli tomu, čo Boh urobil v osobe Ježiša Krista. V Efežanom 2. kapitole sa píše, že sme milosťou spasení skrze vieru. Viera je jadrom spasenia. Keď sa žalárnik vo Filipa pýtal uväzneného Pavla, že čo má robiť, aby bol zachránený, tak Pavol mu odpovedal: Ver v Pána Ježiša a budeš spasený. Avšak treba dodať, že nestačí iba rozumovo súhlasiť, že Boh existuje a že Kristus žil na tejto zemi. To nie je viera, ktorá môže zachrániť. To je iba uvedomenie si jeho existencie. Je to omnoho viac než len to. Samotná Biblia u Jakuba hovorí, že aj démoni veria a trasú sa. Veriť v Ježiša teda znamená viac, než len uznať to, že zomrel pred viac ako 2000 rokmi. Biblia nám odkazuje v prísloví 3. kapitole 5. a 6. verši. Dôveruj celým srdcom Hospodinovi a nespoliehaj sa na svoj rozum. Na všetkých svojich cestách ho poznávaj a on sám ti urovná chodníky. Tento verš hovorí o tom, že potrebujeme Bohu podriadiť svoje srdce, svoju myseľ i svoje plány. No a zároveň dôverovať Bohu znamená taktiež to, respektíve veriť v to, že nás zachraňuje nie to, čo robíme my, ale zachraňuje nás to, čo urobil Kristus na Golgote. A preto všetká sláva a chvála patrí výhradne Bohu. Ono je to milosť na Božej strane a viera na našej strane. Plne dôverovať Bohu znamená mu úplne a ochotne predať kontrolu nad vašim životom. Získať spasenie je skutočne tak jednoduché. Aj keď sa mnohí tvária, že je to zložité a komplikované. No a čo teda môžeme urobiť preto, aby sme boli spasení? Pozrime sa na 4 biblické skutočnosti, ktoré prinášajú odpoveď na túto otázku. Prvá skutočnosť je to, že spasenie je dar. Už sme si čítali vlastne pasáž s Efežanom 2. kapitoly, ktorá hovorí, že ste spasení milosťou skrze vieru. Nie je to z vás, je to Boží dar. Nie je to zo skutkov, je to preto, aby sa niekto nevystatoval. A otázka teraz znie, prečo spasenie musí byť dar? A ten dôvod, prečo to tak musí byť, nás privádza k bodu číslo 2. V 3. kapitole listu Rimanom sa píše, že všetci sme zhrešili. To je druhá skutočnosť. Každý z nás je hriešnik. Pokiaľ by spasenie záviselo iba na našej dobrote, potom si ho nikdy nemôžeme zaslúžiť. Ak sme raz zhrešili, prevážilo to všetky naše dobré skutky. A to je presne ten dôvod, prečo musí byť spasenie darom, ktorý dostávame zdarma, pretože si ho nikto z nás nemôžeme zaslúžiť. Treťou skutočnosťou je, že hriech znamená smrť. V rovnakom liste Rimanom sa taktiež píše, že odplatou za hriech je smrť. A teda sme hriešni a zaslúžime si smrť. Náš hriech nás oddeluje od Boha, od zdroja všetkého života. Ak máme dostať to, čo si zaslúžime, bude to večná smrť a zahynutie. Ale našťastie je tu Boh a má na tento problém riešenie. A to je tá štvrtá skutočnosť. Je to riešenie, že Ježiš za nás zomrel. V 5. kapitole listu Rimanom apoštol Pavol píše:
No Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešní. Nie je to úžasné? Ježíš zomrel za vás, za mňa, za nás, hriešnikov. A tak si asi kladiete otázku, že ako je možné tento dar prijať? Biblia nám na to odpovedá v Matúšovi 11. kapitole 28. verši, kde Pán Ježiš vyjadruje nádherné pozvanie. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vám dám odpočinutie. Týmto pozvaním nám jasne dáva najavo, že nás chce zbaviť ťažoby hriechu. On nemá problém nám pomôcť. Práve on nás pozýva, aby sme neboli tvrdohlaví a netrápili sa s hriechom, neistotou, pocitom viny a strachom zo smrti sami. Každému z nás ponúka dar spasenia a večného života. A zároveň trpezlivo a bez nejakého nátlaku čaká, či túto ponuku príjmeme. Možno si hovoríte, ale ja som urobil tak veľké hriechy, že Boh už určite mi nemôže odpustiť. Ja som zašiel príliš ďaleko, som naozaj príliš hriešný. A ak si z dnešnej prednášky neodnesiete nič iné, prosím, zapamätajte si nasledujúcu myšlienku. A to je, že žiadny život nie je príliš zlý a žiadny hriech nie je príliš veľký na to, aby ho Kristus nemohol odpustiť. Bez ohľadu na to, čo sme urobili alebo kde sme boli, či aký život sme viedli, aj keby sme boli tí najhorší hriešnici, môžeme prísť za Ježišom a zdarma prijať jeho dar spasenia. V 1. Jánovej, 1. kapitole, apoštol Ján píše: Ak vyznáme svoje hriechy, on je verný a spravodlivý. Odpustí nám hriechy a očistí nás od všetkej neprávosti. Preto môžeme s dôverou pristupovať k Bohu, že on svoje slovo dodrží. On dodrží to, čo sľúbil. A zároveň Pán Ježiš čaká pri dverách a klope, tak ako je napísané v Zjavení 3.20. On okrem toho, že nám ponúka odpustenie hriechov a istotu večného života, dáva nám taktiež slobodnú vôľu, či to akceptujeme, túto ponuku, alebo nie. A okrem toho nám ponúka ešte niečo o mnoho viac. A to je ten záujem o blízky vzťah s každým z nás. On chce byť nielen našim zachráncom, on chce byť aj našim priateľom. Klope na dvere nášho srdca a pýta sa: smiem vojsť? Pustíš ma do svojho života? Mám záujem ti pomôcť a meniť tvoj život. Dovolíš mi to? Chcem ti ukázať, aká obrovská je moja láska pre teba. A čo sa teda vlastne deje, keď vyznáme Ježišovi naše hriechy a dovolíme mu vstúpiť do nášho života? V prvom rade nás Ježiš prijíma takých, akí sme. Následne nám odpúšťa hriechy, očisťuje nás od nich a prijíma ich svojou drahocennou krvou. V súvislosti s tým sa deje ale ešte aj niečo iné. Po odpustení hriechov nám taktiež dáva silu, aby sme svoje hriechy prekonali a stali sa podobní jemu, teda aby sme nasledovali jeho príklad. A tak sa stane, že zlodej prestane kradnúť, klamár prestane klamať, alkoholik prestane piť. Zo zamračeného a prísneho človeka sa stáva osobnosť s láskavým úsmevom a s láskavým srdcom. Pozrite si, čo hovorí učeník Ján vo svojom evanjeliu v 1. kapitole. Tým však, čo ho prijali a veria v jeho meno, dal moc stať sa deťmi Božími. To znamená, že Pán Ježiš nám dá silu, aby sme kráčali v jeho stopách. A občas sa stane, že sa potkneme, že padáme aj po tom, čo sme prijali tento dar odpustenia a dar večného života. Ale on nám stále znovu a znovu odpúšťa. A dá nám tú silu prekonávať. Dá nám tú silu na rast, na to, aby sme sa mu stále mohli viacej podobať. Učiť sa mať vieru a spoliehať sa na Ježiša, nášho spasiteľa, je postupný proces. Je to taká cesta na vrchol kopca. Nestanú sa z nás dokonalé bytosti,
ale bude nám odpustené. To úžasné na tom je, že Satan už nebude naďalej našim pánom, našim vládcom. Našim vládcom sa stane Ježiš. Ak odpovieme na klopanie na dvere nášho srdca a pozveme Ježiša dnu, nielen, že naše srdce vyčistí od hriechu, ale budeme mu stále podobnejší. A keď Ježiš žije v nás, tak môžeme mať úplnú istotu, že máme večný život. Vedeli ste to? Už sa nemusíme starať, či sme zachránení a budeme večne žiť s Ježišom. Na záver by som vám chcela v krátkosti povedať moju osobnú skúsenosť s Bohom. Od malička som vyrastala v kresťanskom prostredí a teda niektorí by mohli povedať, že som vieru prijala tak nejako prirodzene, automaticky a bezmyšlienkovito. Avšak pravda je taká, že hoci som od malička počúvala, že Boh je láska a ako veľmi ma miluje, tak aj tak až donedávna som sa Boha veľmi bála. Doslova som sa triasla každý deň vnútorne od srdca, keď som si uvedomila, že robím nejakú chybu, že či ma znovu dokáže prijať. Že veď ja už som mu predsa toľkokrát sľúbila, že ja už tie chyby nezopakujem. A myslela som to fakt úprimne. Ale o pár dní som bola zase naspäť tam, kde som bola predtým. A ono to došlo až tak do takého bodu, kde som bola tak zúfalá, že som si pred Bohom vylievala srdce a som mu hovorila: Pane, ja už nevládzem ďalej. A pre mňa toto stráca zmysel. Prosím ťa, ukáž mi, kde je problém. A Pán Boh mi ponúkol takú retrospektívu. A ja som zistila, že ja Pánu Bohu neverím. Že ja na Neho projektujem niektoré vlastnosti a veci, ktoré som si prežila v detstve. A že ja mám z Neho pocit, že a kedykoľvek keď k nemu prídem a keď sa mu zdôverím, tak že on ma vlastne bodne do chrbta, že on to voči mne zneužije. A tak môj vzťah s Bohom sa podobal takej horskej dráhe, že chvíľu som bola hore, prežívala som tu jeho lásku a ten pocit záchrany a nadšenia a potom som prudko spadla dolu. A po tomto uvedomení si ma Pán Boh pozval, aby som mu dala šancu a poznala ho na novo. Aby som Sväté písmo začala čítať nie s tým zoznamom, že čo všetko tam mám robiť ja, aby som bola zachránená, ale on ma pozval: Tamarka, poď a spoznaj, aký som ja Boh. Hľadaj v tých textoch to, čo ja robím pre vás. A vďaka tejto skúsenosti alebo vďaka tomu vnútornému hlasu to moje nastavenie sa postupne začalo meniť. Pretože ako som viacej študovala Bibliu, tak som si mohla uvedomiť, že môj pohľad na Boha sa mení. A to, čo zmenil tak najviac, bolo to, že on zmenil moju identitu. Keď som naozaj prijala to, že som Božím dieťaťom, že on ma miloval ešte predtým, ako som sa narodila. A že zomrel za mňa ešte, aj keď vedel, aká som hriešna a že akú bolesť, akú trápenie mu spôsobím, to bolo pre mňa to osobne, čo ma zlomilo, čo ma priviedlo naspäť k nemu. Pretože som si uvedomila, že ja už nemusím riešiť to, ako vyzerám v očiach tohto sveta. A nemusím riešiť ani to, ako vyzerám v jeho očiach, pretože on ma miluje takú, aká som. A keď sa budem pozerať na neho, keď každý deň sa budem učiť kráčať s ním, tak on ma bude postupne premieňať. Tá jeho láska, ktorú mi dáva, ma bude postupne premieňať a bude sa to odrážať na ďalších ľudí. A to je môjim prianím. Chcem vás pozvať, aby ste nabrali aj vy tú odvahu. Skúsenosť každého z vás bude úplne iná. Každopádne nebojte sa pozvať Ježiša do svojho života. Nebojte sa prísť k nemu taký, aký naozaj ste. Z mojej vlastnej skúsenosti on vás neodsúdi. On nevyženie nikoho, kto k nemu príde. Dajte mu šancu. Zároveň sme sa dostali na záver tejto prednášky
A tak by som vás rada pozvala na ďalšiu prednášku z tejto série, ktorá bude niesť v sebe otázku a zaoberať sa témou, čo ma čaká po smrti. Nebo, peklo, spánok alebo nič.